V loni se díky Francouzům mohl slovenský tým utkat o medaile. No a my se dneska kvůli Francouzům posuneme dál v relaci a připravíme si díky jedné šikovné slečně makaronky. Ahoj, Lucie. Ahoj, Jarda. Vítaj v Bernolákové. Děkuji, že jsi nás sem pustila. A ty nám dneska ukážeš a porozpráváš trošku o jedné typické francouzské specialitě, a to jsou makaronky. Áno, tak makaronky sú vlastne tradičný francúzsky recept, ktorý Francúzi veľmi radi pečú a my sme sa rozhodli ich pripraviť aj tuto na Slovensku. A řekni, proč? To ti to tak oslovilo? No, ja som bola vo Francúzsku, som ich ochutnala a som si povedala, že to je také dobré, že ja sa to musím naučiť robiť. No a nakoniec sa nám to aj podarilo, takže... Tak vieme. Poďme. Páči sa. Takže takovou tady máš dílničku, jo? To máš moc pěkný. Ďakujem pekne. A tohle je všecko, co potřebujeme na ty skvělé makaronky? Áno. Tuto máme kryštálový cukor, práškový cukor, mandľovú múčku, 3 vajíčka budeme potrebovať. A keďže ideme robiť kávové, tak sme si pripravili zmes kávy a kaká. Takže, když to správně chápu, vidím tady ty různé barvy, tak to není barva jenom protože máš ráda barvičky, ale každá barva má jinou příchuť. Áno, vlastne to je pre tie makaronky charakteristické, že ono tam musí byť aspoň nejaká farba. Mně si furt nejde do hlavy, že ty se prostě v knize těch chutnají makaronky a ty už to začneš tady vyrábět. A říkáš mandlová moučka, tu potom lidi seženou kde mandlovou moučku? To si jenom namelou mandle? Tak my si to melieme, ono sa to dá kúpiť v nejakých bioobchodoch, alebo zo zahraničia si to môžu priviesť. Ale levnější je to namlej, tak na mlinčeku. Áno, samozrejme. No jasně. Tak pojďme na to. Takže jak ti pomůžu? Oddělím si žltka. Zvládnu. A ty seš cukrářka, nebo co ty seš vlastně? Ja som cukrárka, áno. Ako pôvodne som ekonomka, ale keďže ma to veľmi baví, tak som začala s cukrarinou. Ale hodně lidí má nějakou jinou školu a cpe se do kuchyně furt. Ano. A na to my kuchaře nebudeme mít co jíst potom. Všichni ekonomové budou vařit v kuchyni. Teda ty si kuchár a ja som cukrárka, Je, tak dobré, si tak ti nabídnu práci potom. Dobre. Takže vyšľaháme si normálně klasický sníh. Áno, ale žltka si môžeme odložiť a použiť ich na nejaký iný mučník. Dobre, dobre. To je správný, nic se nevyhazuje. Takže teraz si to dáme šľahať. Keď už máme takú peknú penu vytvorenú z tých bielkov, tam postupne zašľaháme cukor kryštálový. Jasně. Je velmi důležitý, aby totiž ta pěna byla hustá a pevná. Áno. Tak znova naplno. A necháme šlát. Necháme šľahať. Dobre. Teraz to skontrolujeme, ako to vyzerá. Musí sa nám vytvoriť takýto... Špička, áno. Teď to dáme do mísy? Áno, môžeš. Dobre. Výborne. Teraz tam môžeš nasypať práškový cukor a mandľovú múčku. A ty mandlový moučky tam je teda kolik? 120 a práškového cukru 220 gramov. A toto je veľmi dôležitá časť, to miešanie. Vo Francúzsku to volajú makaronáž. Makaronáž? Áno. Oui, madame. A musíš to vymiešať tak, aby z toho vznikla taká pekná, lesklá, tekutá hmota. Takže môžeš to tak občírať od tej steny. Zvědavě, jestli dělám správnou makaronáž. A ty jsi byla na praxi někde ve Francii na to, nebo ne? Nebola som, bohužiaľ, chcela by som ísť. Takže tohle všetko jakože je z tvý hlavy, jo? No, to je taká zmes receptov z internetu, z nejakých vlastných skúseností, takže... Kolik se jich nepovedlo, řekni, přiznej se. To nemôžem, to je strašne veľa. Strašne veľa? Strašne veľa toho, no. Co? No, ja si myslím, že už to bude. Že som udělal... Skús to takto dvihnúť a spustiť to dole. Celý, jako? Áno. Aha. Aby si videl, či sa ti to lávuje. Čože si mi to? Lávovať. Ja to tak volám. To sa ti musí tak vlastne, keď to takto chytíš, tak toto pustíš dole, tak sa ti to musí rozlievať. Vidíš? Aha. Dobre. Tak to máme dobře, toto už je v poriadku, áno. A teraz mi budeš pomáhať. Jasně. Perfektně nám to lávuje. Áno. Tamhle koukám, že ty máš takovýhle obraz, to jsi namalovala sama? Áno, to sú také pravidla pre makaronky, ako by mali vyzerať, keď ich upečiete. To si potom povieme, presne. Tady máme. Teraz si vezmeš plech. A tohle si myslím, že je taky dost důležitý, teď jak se tam nastříkají, ne? Áno, to je veľmi dôležité. Preto, akú veľkosť chceme, snažíme sa robiť rovnaké.
Hej, protože potom se to vlastně stejně peče, tak aby to bylo správně upečený. Chceš si vyskúšať? Na to existují takový pistolky, ne? Áno, ale mne sa to lepšie robí takto rukou. To je len ručná práca, to je také sympatickejšie. No ale máš veľmi dobrý grif. Tak už jsem něco odvařil v kuchyni. Veľmi dobre. Hotovo. Teraz môžeme zvoliť postup, že si zoberieme toto kakao a takto pekne si tie makarónky posypeme, aby mali taký trošku takú dekoráciu. My sme dali zrnkovú kávu, keď niekto preferuje, nech si tam dá instantnú. A dáme to péct, nebo respektive sušit. Teraz to môžeme nechať takto hodinu stať, pretože tam je dôležité, aby ten povrch získal takú pevnú štruktúru, že keď sa ho dotkneš rukou, takto prstom, Tak nesmí lepit. tak nesmie lepiť, nesmie ti tam nič zostať na prste. Aha. To znamená, že čakáme tak zhruba hodinu podľa vlhkosti vzduchu v miestnosti. No dobrý, jsou zaschnutý a teďko je dáme teda rovnou péct. Áno, Na jak dlouho a na kolik stupňů? okolo 12 až 14 minút, 170 stupňov. To je takový fofr. Je to veľmi rýchle, ale samozrejme to závisí od toho, kto má akú trúbu, lebo každá trúba pečie inak. No to je Takže jasný, to je každý třeba. si to musí vyskúšať. A to jsou ty kilogramy manglí a všeho, který půjdu do Áno, koše, áno, než uděláme presne konečně tak. pořádný makronky. Áno. No, tak to vyzerá. No a půjdeme tamhle podle toho tvýho desatera. Hladký, tenký, lesklý povrch. Máme. Veľa plnky. Nemáme. Nemáme. Co teď? Musíme si urobiť. Teraz? Áno, teraz. Tuto máme rozpustenú čokoládu s mliekom. Ja to robím väčšinou od oka. Musí to byť také nepríliš tuhé, nepríliš tekuté. Jasně. Tak toto rozmiešame. Každý si to musí vyzkoušet Áno, sám. Holt, samozrejme. no. Hej, ale tak ta plnka může potom být z čehokoliv. Nemusí být z čokolády zrovna, Nemusí že byť jo? z čokolády. Můžeme dělat nějaký třeba vanilkový krém. Nebo... Áno. Nejaký maslový krém, keď niekto Hej. má rád. A já vím, že ty děláš takové jakože různý příchutě a tu vlastně ten makaronky se těm vlastně vyznačujou, že jo, jedna je kyselkavá, druhá kávová, jedna, že a ty děláš spousty těch příchutí. Áno. A Máme tady momentálne 8 a postupne budeme pridávať viacero. Já teda musím říct, že jsme tady už ochutnali nějaký ty makaronky. Slaný karamel byl neskutečný úplně. Môžeš mi asistovať, teraz mi tu dáš maslo. Dám. Tak ešte môžeš. Dneska asistuju celý den. Áno. A co na hokej? Díváš se na hokej? Tak ja nie som veľmi športový typ, sa priznám. Ale tak keď vyhrávame, tak pozerám. Hej. Tak túto plnku si tiež môžeme ochutiť kávou, ak máme radi takú intenzívnu chuť. Nielen v škrupinkách to budeme mať, ale aj v plnke. Tak, výborne. Stačí? Áno, stačí. Dobré. Keď máme peknú hladkú textúru plnky, áno, vidíš, takto sa musí pekne Lesklá. leskla krásna. Si ju prekryjeme fóliou. A necháme odpočinout. Áno. No ale my máme štěstí, že my nemusíme čekat, až nám ta náplň vychladne, protože ty už tady máš jednu připravenou. Takže jdeme na to? Áno, ideme na to. Teď, když už máš takovouhle praxi, ještě se stane někdy, že se ti nějaká várka nepovede? Ale stane sa samozrejme, lebo tam je viacero vecí, na ktoré musíš pamätať, aby si nespravili chybu, napríklad neodstaté vajíčka. Keď nie sú pri izbovej teplote, keď sa ponáhľaš, máš ich chladničky, vtedy je problém, takže ideme plniť. Môžeš mi ich potáčať? Jasně. Začnem a ty ich budeš zatvárať, dobre? Vykonám. Povedali sme, že veľa plnky, tak plníme poriadne. A nesmím to moc máčknout, že? No, Jenom tak. nesmieš, aby tá plnka bola pekne vidieť. Takže u vás doma se hokejem nežije ani táto? Tak otec áno, on bol futbalista kedysi. Aha, a teď je hokejista. No a teraz si rád pozrie futbal a hokej. No a máme naplněno, čiže my můžeme pokračovat dál. Takže veľa plnky, je to tam, splněno, super. Při zahryznutí musí makaron jemně puknout. Mám zahryznout? Môžeš. Plnka nám trošku vyšla, lebo oni by mali odstať. A ja jasný. Čo na to povieš? Výborný. Pozor. Vyformovaná korunka, to je co? Korunka, to je táto časť. Víš? Také ako keby hrbolčeky, to my voláme korunka. A to tam prostě musí být. Musí to tam byť, to je charakteristická črta k makaronky. Aha, takže když je to hladký celý, tak je špatně. Áno, je to veľmi zlé. 6. Žádné bubliny. Bubliny nemáme. Nemáme? 7. Nesmie prasknúť. Ale to sa niekde aj stane, viď? Niekedy sa to stane, napríklad tuto máme príklad, lebo tie vajíčka sú, niekedy majú tie bičiky, alebo ako sa to volá Hej, no. vnútri, tak väčšinou sa toto stane práve preto.
Aha, plnka plná lahodné chuti, to máme, to je super. Len kvalitné suroviny, tak to je dobrý krédo. Pak je tam 10 a to je zaškrtaná, u toho tajná ingrediencia, ale já tam čítám s láskou. Čiže to, co je? No, si nás odhalil. No, musíš to piť s láskou. No jasné, varovanie. Makaron jsou velmi návykové a je dokázané, že se nezastavíte len pri jednom kuse. Musím říct, že to je pravda. A nezůstaneme jenom u jednoho. To máš jaký všelijaký barvy? No, tuto máme malinu, tuto máme passion fruit, toto je kokos, lieskový oriešok, káva. Takže v podstatě u vás si může každý udělat svůj originální makaron. Áno. Perfektní. No, takže toto je pre teba, nech sa páči. Máme co chrumkat u hokeje a můžu vyrazit. Áno, a keďže máš tak rád hokej, tak my sme ti pripravili špeciálne hokejové makaronky. Veliké. S takovýmhle pukem, kdyby hráli mistrovství, tak ti garantuju, že nepadne jediný gól. Vypadalo takhle do pusy všechno. No tak to, nejen, že se budu dívat na hokej, ale u toho budu chrumkat puky. Lucie, já ti gratuluju. Máš neskutečně dobrý ty makaronky. No a já utíkám domů na hokej, vezmu si sebou i puk. No a vidíme se za týden a to už snad někdo z nás bude mistr. Naschledanou.